dámy, vážení páni, milé deti, je vás dneska veľa, čom sa veľmi teším. Ahojte. Dovoľte, aby som vás v mene regionálneho osvetového strediska srdečne privítala v Dome Matice Slovenskej na vernisáži diel absolventov Školy výtvarného umenia. Ak ste sa už niekedy stretli s týmto našim názvom projektu, tak vedzte, že v ňom nemáme gramatické chyby, ale že je celý písaný v štúrovčine. Nakoľko sme tento projekt venovali práve 200. výročiu narodenia Ľudovita Štúra a pocte jeho životu a dielu. Ľudovít Štúr bol významný predstaviteľ slovenského národného života a vedúca osobnosť slovenského národného obrodenia v polovici 19. storočia. Kodifikátor slovenského spisovného jazyka, založeného na stredoslovenských nárečiach. Jeden z vedúcich účastníkov slovenského povstania v rokoch 1948 až 1848 a 1849 a taktiež bol poslanec Uhorského snemu za mesto Zvolen. Teraz poprosím Marinu Opálkovú, študentku prvého ročníka gymnázia Ľudovíta Jaroslava Šuleka v Komárne, ktorá vám zarecituje báseň Vlky večerní práve od veľkého národovca. Na nebi modrém, slunce k horám klesne a již jen z dálky lístku s kulinami hledí do háje, kde čas sobě krátí. Vánky šumivé mdlejí dolinami, sedají do hory, kde jich lůžko bývá, a vše již tmavým rouchem se odívá. Otčný háje, vyšeptavé strány, váš šepot volá na mé dětské věky a teď se kradou z minulosti báně. Stávají kolo mě s usmívavým vzhledem a opět letí z dálky proudem řeky, kropí se letmo na mém líci. Marine, veľmi pekne ďakujem. Teraz vám poviem pár slov vlastne k celému projektu, aby ste vedeli, o čom to bolo. Tento náš projekt bol zameraný na podporu začínajúcich i aktívnych amatérskych výtvarníkov okresu Komárno, ktorí sa stretávali v priestoroch základnej umeleckej školy. Tu absolvovali praktické tvorivé dielne na podporu amatérskej umeleckej tvorby pod odborným dohľadom akademického maliara Jozefa Silvu. Pani doktorka Eva Denešová, historička umenia, mala pre účastníkov pripravené odborné prednášky o tomto umení. Teraz dovoľte, aby som ich aj osobne všetkých privítala, aj všetkých vzácnych hostí. Tak vítam medzi nami magistérku Vieru Vlčkovú, riaditeľku regionálneho osvetového strediska v Komárne. Takisto nášho hostiteľa tejto výstavy Jozefa Černeka, riaditeľa Domu Matice Slovenskej v Komárne. Medzi nami vítam takisto vedenie základnej školy s vyučovacím jazykom slovenským v Marcelovej, ktorá sa do tohto nášho projektu zapojila svojou výstavou diel detí školy pod názvom Štúrova paleta a konkrétne vítam pani riaditeľku, magistru Agnešu Kajtárovú a takisto aj administratívnu pracovníčku pani Juditu Danážovú, s ktorými som komunikovala a naozaj nám veľmi vychádzali v ústretí. Ďakujeme vám. Teraz vám predstavím tých najdôležitejších garantov. Pani doktorka Eva Denešová, ktorá bola zárukou tých odborných prednášok a teórií, kde nám veľmi veľa vedomostí dala. Pekný podľa akademického maliara Jozefa Silvu, ktorý tú praktickú stránku a viedol tie naše ruky, aby to malo nejaký krok vpred po tomto celom období. Vítajte medzi nami a vás by som takisto poprosila aj o tých pár slov. Tak čo sa týka tejto činnosti, tak ja nejak odborne som to nejak, bola to nejaká taká určitá viacej spolupráca. My sme spoločne sa snažili určité veci vytvoriť. Tie prvé kroky boli ako základné disciplíny našej výtvarnej činnosti, bola ako kresba, ako základná disciplína. Potom aj sme malovali malba, robili sme grafické techniky, tie najjednoduchšie a potom tie vážnejšie rozmnožovacie grafické techniky. Ja si myslím, že táto spolupráca bola aspoň pre mňa veľmi vhodná a ja som sa ozaj tešil na jednotlivé stretnutia. Ja by som chcela jednu vec
naozaj veľkými písmenami povedať, akože neviem veľkými písmenami. Ja ďakujem každému, kto si popri práci, popri rodine nájde čas na také hobby a na takú ušľachtilú činnosť, ako je výtvarné umenie, ako sú rôzne techniky výtvarného umenia. A teraz stále hovorím, že to je také ako neustála láska. Taký pevný bod vo vesmíre, ktorý sa môže pre toho, ktorého človeka stať takým tým bodom, ktorý ho neopustí. Čiže malo takisto to môže byť aj hudba, no v našom prípade výtvarné umenie. Ja naozaj len stručne, takých 20 minút. Ja by som sa chcel poďakovať prvom rade Janke Mačicovej za v podstate kuratelu tejto výstavy a starostlivosť ako odborný garant za vôbec činnosť okolo tohto výtvarného umenia a teda veľké ďakujem patrí celému regionálnemu osvetovému stredisku, všetkým chlapcom a dievčatám, pretože oni sa venujú takému druhu umenia, ktoré dnes nie je nejako veľmi na výslední, lebo dnes sa ešte ako tak tancuje, ešte sa trošku spieva, ale už málo kto má vzťah k ručným prácam, výtvarnému umeniu vôbec, aj k kamerovaniu ako umeleckému smeru alebo fotografii, pretože dnes všetci fotíme už len na mobily a existujeme len na Facebooku a keby nebolo ich činnosti, tak vlastne u nás v Komárne toto malé, alebo teda nie majoritné umenie možno už úplne vymizne a to by bola strašná škoda, pretože kto si slávny raz povedal, že keď stratíme umenie, stratíme chuť pozerať sa na umenie a robiť umenie, tak stratíme dušu a vlastne ak máme kresťanskú výchovu, tak vlastne prestaneme existovať ako ľudské bytosti. A teraz by sme prešli k tomu vlastne, kvôli čomu sme tu, teda nielen kvôli výstave, ale aj v takej slavnostnejšej chvíli, kedy si absolventi školy výtvarného umenia prevezmú osvedčenia, ktoré budú odovzdávať obaja garanti a pani riaditeľka regionálneho osvetového strediska budú blahoželať. A na záver, prosím, o pár slov ešte. Páči sa. Pani riaditeľku. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia výtvarného umenia a ctení hostia. V mene regionálneho osvetového strediska v Komárne ďakujem Marine Opálkovej, ktorá upriamila pozornosť na poéziu Ľudovita Štúra. Ďakujem predovšetkým absolventom výtvarnej tvorby nášho projektu a veľká vďaka, ale taká ľudská, srdečná, patrí aj obom garantom, doktorke Evičke Denešovej, historičke umenia, a akademickému maliarovi Jozefovi Silvovi, za ich odborné vedenie, ochotu pomôcť, praktické i teoretické skúsenosti a hlavne, to zdôrazňujem, ich ľudský prístup k absolventom tejto školy výtvarného umenia. Poďakovanie patrí aj základnej umeleckej škole v Komárne za poskytnutie priestorov na výučbu, základnej škole v Marcelovej za výtvarné práce žiakov, Domu Matice Slovenskej za poskytnutie priestorov na inštalovanie výstavy. Predovšetkým ďakujem vám, ktorí ste prišli, ktorí ste si ukrojili z drahocenného času, prišli ste si pozrieť zaujímavé práce našich 9 absolventov. Podľa mňa sú neopakovateľné i originálne. Projekt je realizovaný s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Týmto sme uzavreli oficiálnu časť vernisáže a v druhej časti, vážené dámy, vážení páni, pozývam vás na prehliadku výstavy, ktorá je inštalovaná z najlepších diel účastníkov projektu k blížiacim sa oslavám 200. výročia narodenia Ľudovita Štúra a pocte jeho životu. Zároveň vás pozývam na malé občerstvenie a prajem vám príjemné a priateľské zážitky. Ďakujem.
Thank you.